Dnes chcem hovoriť, no uh, povzbudíme sa, alebo je to téma široká, úplne vážne celé leto by sme na tú tému mohli hovoriť, je množstvo materiálu, množstvo slova, množstvo povzbudenia na túto tému v Božom slove, ale len niekoľko myšlienok poviem, aby sme sa povzbudili. A začnem asi tým, Uh, že keď hovoríme o živote v duchu, keď hovoríme o tom proste, uh, ako žiť v duchu svetom, uh, ako žiť vyťazný život, ako žiť život s Bohom, tak ja si myslím, že sú tri veci, každú jednu z tých vecí považujem za veľké umenie v duchu svetom, a je dobré, keď sa tomu človek povenuje, hej. Uh, Biblia na to dáva dôraz, sú veci, o ktorých Biblia hovorí. Biblia hovorí o mnohých veciach. Biblia je veľmi praktická kniha, nehovorí len o duchovných veciach, hovorí o mnohých praktických veciach, ako má fungovať rodina, zamestnanie, zamestnávateľ, podnikanie, vzťahy vo svete, v štáte, v rodine, medziludské vzťahy, financie. Proste na mnoho praktických vecí Biblia odpovedá, len náboženskí ľudia mnohokrát sú tak náboženskí, že to nevedia tam vidieť, lebo zaoberajú sa aj mystikou a nie praktickým životom. Samozrejme, je mnoho duchovných tém, duchovných vecí. A, ale niektoré témy sú úplne dôležité, sú najdôležitejšie. A ja si myslím, poviem tri veci, ktoré v písme vidím, že sú veľmi dôležité. A je, každá jedna z nich je obrovským umením, ktorému sa treba celý život učiť. A... Uh, eh uh, hneď to poviem, hej, a to o čom budem hovoriť, si nechám na hej. Prvá vec je, uh, je potrebné sa naučiť chodiť v duchu. Hej, a veľmi s tým súvisí to, že človek sa naučí mať spoločenstvo s Duchom Svetým, pozorovať na Svetého Ducha, aby napríklad čítanie Božieho Slova nebolo len takým evangelikálnym čítaním, prijatím informácií, aby modlitba nebola len, že niečo prosíme od pána, ale skutočne, aby človek sa naučil mať spoločenstvo so Svetým Duchom pri slove, pri modlitbe a aby sa učil pozorovať na Svetého Ducha, aby rozumel, že Duch svätý v ňom žije, že je skutočná osoba, že že proste intuitívne v duchu môžeme vnímať pánové vedenie. To je veľmi dôležitá téma, lebo mnoho ľudí je preduchovnelých, mnoho ľudí, ja neviem, snaží sa proste byť vedení duchom svätým takým štýlom, že počujú hlasy že nejak, a, a dostávajú sa na a, a, takú rovinu, že buď, každý poriv svojej duše považujú za ducha svetého, alebo ešte nebodaj sa napoja na démonov. Proste Boh nás vedie intuitívne v našom duchu a tomu je veľmi dôležité porozumieť a možno aj v lete otvoríme túto tému, ako byť vedený duchom svetým. To je jedno veľké umenie, ktorému sa treba učiť, lebo si, tí, ktorí sú synovia Boží, to sú tí, ktorí sú vedení duchom svätým. Čiže je to realita, je to skutočné, treba si dať pozor na mystiku, ale to veľké umenie a sa to múči celý život. Keď už niekto je taký, že jemu Duch Svetý povedal toto, hento, každý deň mu hovorí Duch svätý, tak už si daj košelu, tam choď, toto urob, tak to už vidí, že je problém, hej. Samozrejme je tu realita, Duch Svetý v nás žije, Duch Svetý nás vedie, ale to je iná téma. To len hovorím, že to je vec, je to umenie, ktorom sa potrebuješ učiť. Ďalej, aby si žil v duchu, aby si žil život s Bohom, potrebuje sa naučiť chodiť vo viere. Preto veľká téma, viete, že Ježiš s učeníkmi hovoril veľa o viere, e, to bola veľká téma, potrebovali sa naučiť chodiť vierou, e, o viere hovoríme veľa v našich kruhoch, takže nejdem o tom veľa hovoriť, je to obrovské tiež umenie, naučiť sa chodiť vierou. My sa stále učíme chodiť vierou. Ja vám poviem, Uh, uh, ako som povedal, hej, Miro, že, že, že proste nejak mlado vyzeráme, ale my už sme mamuty, hej. My, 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 my sme ľudia minulého tisícročia, hej, keď si to uvedomíš. My sme už v minulom tisícročí žili. Nie? Dobre hovorím. Nielen minulom v minulom tisícročí. Ale čo som tým chcel povedať? Aha, že ja som si uvedomil minule, že už vyše 30 rokov žijem s pánom. Hej, v 91. som uveril uh, a poviem vám, stále sa učím chodiť vierou. Vďaka Bohu niečo už rozumiem, e, vo viere som nejaké veci získal, ale samozrejme e, stále sa učíme chodiť vo viere. Je to veľké umenie, hej, to vás povzbudzujem. A potom je tretia vec, a o tom chcem dnes hovoriť, a to je chodenie v láske. A tomuto sa treba učiť, a to je veľké umenie, a dnes chcem, aby sme sa povzbudili v tom, že chodiť v láske. Toto je obrovské umenie, tomuto sa treba učiť, to nie je tak, že človek si vypočuje niekoľko kázní. Naozaj do týchto vecí sa treba ponoriť, tomuto treba porozumieť. A ja chcem niečo vám odporučiť. Samozrejme, my sme ľuďmi slova. My, my veľa času trávime v slove, venujeme sa slovu, ale aj veríme uh, v to, že je povolanie na ľuďoch, ktorých Boh povolal, Biblia ich nazýva, že sú služobné dary, alebo dary služby sú, sú nie je duchovné dary, to je niečo iné charizmy, ale uh, služobné dary. To sú ľudia, ktorí sú darom pre církev uh, a sú uh, miestne služobné dary a sú ľudia, uh, ako napríklad, napríklad bol Derek Prince alebo Kenneth Hagin a ja chcem odporučiť uh, uh, niekoľko knih od Kennetha Hagna. Keď si zoberiete, bol to jeden požehnaný človek, ktorý si Boh mocne použil, ktorý položil základy zdravého, dobrého vyučovania pre to charizmatické prebudenie, z ktorého povstali aj naše zbory, aj prebudenie v Maďarsku, hej, hyťacké zbory, aj naše zbory, veľmi boli ovplyvnené vyučovaním Dereka Princa a hlavne naše zbory vyučovaním brata Keneta Hegna. A ja vám chcem povedať, keď neviete po anglicky, tak aspoň všetko, čo sa dá v češtine, slovenčine od Hegna prečítať, nie že prečítajte si raz. Ja vám poviem, ja som niektoré knihy 5x7x čítal. Nie, že čítal, študoval, proste nasával, hej. Prečo? Lebo e, e, samozrejme Biblia má prvoradé miesto, ale vieš, niekto povie, ja knihy neuznávam, ja proste, ja len Bibliu, hej. No, len Bibliu, ale vieš, už len keď počúvaš kazateľov. A to nikdy není o tom, že len ty a pán, hej. Takto sa človek ľahko dostane na cestie. Práve, že veľkým umením je rozpoznať, kto je povolaný od Boha pre tú generáciu a nechať sa vyučovať naozaj, Biblia hovorí aj o falošných učiteľoch, o, o, o rôznych vetroch, mámeniach, blúdoch, ale je zdravé učenie a napríklad Kenneth Hagin je reprezentantom naozaj e, takého zdravého vyučovania, vyváženého, silného a vidíš, že aj v jeho vyučovaní, v jeho živote tento dôraz, hej, veľa kníh o viere napísal, čokoľvek nájdete od neho o viere a čokoľvek budete od neho čítať, tam je duch viery, hej. Uh, je mnoho knih o viere, napríklad viera, ktorá hory, víra, prenáši, viera, ktorá hory prenáši, myslím, že to v Češtine vyšlo, biblický kurz viery sa preložil. Uh, uh, co dělat, když víra slabná vítězství se stráci? To je brožúrka, to je keď neradi veľa čítate, to je, to je, to je, nádhera, hej porozumieš tomu, čo je viera, posilníš sa vo viere. Potom sú knihy o vedení duchom svetým, uh, Boží plán pre tvoj život, alebo uh, ako byť vedený duchom svetým, to je klasika, uh, odporúčam. Uh, no a potom, keď dnes ideme hovoriť o láske, odporúčam knihu, uh, ak sa to volá, viete? Láska, cesta k víťazstvu. Cesta k víťazstvu hej. Proste to sú... To sú knihy, nad ktorými treba sa modliť, premyšľať a uplatňovať do života. Uh, uh, príjmaš služobné dary aj tým, že príjmaš od nich vyučovanie. Hej? Uh, vďaka pánovi, uh, hoci, uh, proste by sa, nezažili sme službu Keneta Hegna, alebo malo kto z nás bol na jeho shromaždeniach. Vďaka uh, pánovi, že príde Kid Moore, hej, uh, teraz. Uh, každému odporúčam, kto len môžete, aj kto nemôžete, urobte všetko preto. Tak to divne vyšlo, hej. Nie tento týždeň, ale ten ďalší týždeň, myslím 12, 14, všetko je na webe, pozrite si. Ja len chcem veľmi silne odporučiť, je to je to niečo veľmi kľúčové, veľmi dôležité. Uh, on nielenže vyučuje o viere, on nesie ducha viery, on nesie pomazanie. Proste, ale to chcem povedať, nie mnohí sme zažili takýchto ľudí, ale ty, keď otvoríš knihu, a nie, že si prečítaš knihu, ty sa nauč ponoriť sa do tej knihy, nasávať to zjavenie toho ducha, uh, nechaj to vplývať na seba. Takže uh, tieto knihy, by som povedal, to sú úplné základy. Keď si nečítal niektorú z týchto knih, ktorú som menoval, uh, čítaj, nasávaj, ponor sa do toho zjavenia, do tej Božej múdrosti. A samozrejme, on, on sa odvolal od tej biblickú učiteľ na verše z Biblie. Tie verše, ktoré on tam vypichuje, to sú dôležité verše, uč sa ich naspameť, ich súčasťou svojho vnútorného človeka, nasiť sa tým, posilni sa tým, uh, nauč sa tie slova naspameť. Uh, dobre, čiže... Uh, toto je reklama pre život v duchu svetom. A súčasťou toho je umenie nechať sa viesť duchom svetým, umenie chodiť vo viere a ideme sa dnes učiť umeniu chodiť v láske. Hej. Uh, poďme otvoriť slovo, uh, niekde treba začať, uh, niekde sa dostaneme, hovorím, to je tak široká téma, úprimne hovorím, celé leto by som dokázal o tom hovoriť, ale necháme sa viesť duchom svetým. Aj dnes som si myslel, že iné veci budem hovoriť, ale... Uh, Peťo mi len spomenul, že v Kubine otvoril nie tému, že niečo o láske pojal. A mne niekedy netreba veľa, proste hneď prišla na mňa inšpirácia a <laughs> uh, normálne... Čo urobíš, keď ťa zoberie Svetý duch? Takže, uh, no čo asi otvoríme, hej? Jána, Jána. Čiže prvý list Jána, otvorme. Samozrejme, mohli by sme prvú Korintianom, kde je hymna lásky. Uh, otvoríme prvý list Diánov, štvrtú kapitolu a budem čaj od 7. verša a možno až do 21. prečítame. Takže otvor si Bože Slovo, pozoruj do Božého Slova, pozeraj, počúvaj, pozeraj, čítaj, nasávaj, ukladaj do svojho srdca. Haleluja, nebeský oče, ďakujeme ti za tento čas. Pri tvojom slove modlíme sa, nech duch zjavenia, duch múdrosti je na nás. Vyučuj nás, duchu svetý, uh, otvor pred nami tieto veci a voveď nás do reality Božej lásky. Amen. Takže, milovaní, vidíš, takto ťa oslovuje pán, že milovaní, milujme sa, pretože láska je z Boha. A každý, kto miluje, sa z Boha narodil a pozná Boha. Kto nemiluje, ešte nepoznal Boha, pretože Boh je láska. Neznamená, že nie je spasený taký človek, ktorý nechodí v láske, ale ešte nepoznal Boha. Človek, ktorý spoznáva Boha, žije s Bohom, ten nasáva lásku, žije v láske. Písmo hovorí, kto chodí s múdrymi, bude múdry. Kto chodí s bláznami, hadajte, asi nebude múdry. A kto chodí s tým, ktorý je láska vo svojej prirodzenosti, tak nasa je láskou. A dokonca budeme vidieť, že my sme sa narodili z toho, ktorý je láska. My sme sa z Boha narodili, sme Bože deti a naša prirodzenosť je prirodzenosť Božej lásky Agape. Ale poďme čítať ďalej. Kto nemiluje, nepoznal Boha, pretože Boh je láska. Poď, Boh je láska. Boh nie len, že miluje, Boh je láska. To je jeho prírodzenosť. V tom sa prejavila láska Božia k nám, že dal svojho jednorodeného syna Boh na svet, aby sme žili skrze neho. V tom je láska, nie že by sme my boli milovali Boha, ale že on miloval nás a dal svojho syna ako obeď zmierenia za naše hriechy. Boh tak miloval, že dal. To, o čom budeme aj dnes hovoriť, je to, že prirodzenosť lásky je dávať. Láska dáva. Láska nehľada, čo mne dajú, čo pre mňa urobia, ale čo ja môžem urobiť pre niekoho, čo ja môžem dať, poď, láska dáva. Tak Boh miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna. Uh, milovaný, keď si nás Boh takto zamiloval, aj my sa máme milovať vo spolok alebo navzájom. Boha nikto nikdy nevidel, ale ak sa milujeme, Boh zostáva v nás a jeho láska je v nás dokonala. Podľa toho poznávame, že zostávame v ňom a on v nás, že nám dál zo svojho ducha. A my sme videli a svedčíme, že Otec poslal Syna Svetu za spasiteľa. Kto vyznáva, že Ježiš je Syn Boží, v tom zostáva Boh a on v Bohu. A my sme poznali a uverili v lásku, ktorú má Boh k nám. Vidíš, on hovorí, že my sme poznali Božiu lásku, a my sme uverili v Božiu lásku. Božia vola je, aby každý kresťan mal osobné zjavenie o tom, že Boh ťa miluje, Bohu záleží na tebe, aby si spoznal Božiu lásku, aby si uveril v Božiu lásku, aby si uchopil Božiu lásku, aby si v nej žil. Aby si ju príjmal, aby si ju dával ďalej. V tom sa stala dokonalou láska pardon, 16. Verš. A my sme poznali a uverili v jeho lásku, ktorú má Boh k nám. Boh je láska, a kto zostáva v láske, zostáva v Bohu a Boh zostáva v ňom. Toto je niečo kľúčové. Hej, toto je niečo kľúčové. Mnohokrát ľudia hovoria, ako byť vedený Duchom Svetým, ako chodiť v duchu, ale tu je niečo veľmi dôležité, že ten zostáva v Bohu, kto zostáva v láske. A Boh zostáva v ňom. Proste, uh, uh, ľudia hľadajú, čo je Božia vôľa pre môj život. A chcú byť veľmi špecifický A ja verím, že Boh ti niekedy ukáže špecifické veci. Uh, niektoré veci sú jasne vymenované v písme, ktoré sú Božou volou pre nás, ktorých sa máme vybárovať, do ktorých máme vstúpiť. Niektoré veci nám Boh chce vydať svedectvo, hej, v písme sa nedočítáš, uh, koho si máš zobrať na, za manželku napríklad, ale tak to je na tom, že dva ľudia sa zamilujú, ani to netreba preduchovniť, hej, proste. Uh, a, ale samozrejme treba hľadať istotu a svedectvo od Svetého Ducha. Hej. Uh, prečo to hovorím? Že uh, Prečo to hovorím? To je jedno. Uh, vedenie Svetým Duchom. Aha. Ale čo je Božia vôľa? To je veľmi jednoduché. Žiť v láske. Milovať Boha. Milovať svojho bližného. Dokonca uvidíme, že Božia láska Gápe hovorí o milovaní svojich nepriateľov. Čiže uh, ne, nemusíš veľmi hutať, čo je Božia vôľa. Určite si v Božej vôli, keď si v láske. Duchovný človek, kto si raz povedal, a neviem, čo nebol aj Kenneth Hagin, ale zvyknú ľudia povedať, že, alebo ľudia zvyknú povedať, že čo by robil Ježiš? Dobrá otázka je, čo by robila láska v tomto prípade? Ale podľa mňa to je taká evangelikálna otázka. Jeden človek, naplnený Duchom Svetým, by si mal dať otázku, nie čo by robil Ježiš, ale čo robí Ježiš vo mne. Čo chce práve robiť Ježiš vo mne, ktorým smerom sa hýbe Božia láska vo mne, ten prúd Božej lásky a ktorým smerom sa hýbe. Čiže nie, čo by robil Ježiš, ale ty si duchovný človek. Ježiš žije v tebe a ty môžeš pozorovať, čo robí Otec, čo robí Ježiš v tebe, kam sa hýbe Svetý Duch. Amen. Takže nie, takú otázku si daj evangelikálnu, že čo by robil Ježiš, čo by robila láska, ale pozoruj na to, čo robí láska. Mhm. Uh... Kto zostáva v láske, zostáva Bohu a Boh zostáva v ňom. V tom sa stala dokonalá láska pri nás, aby sme mali dúfanlivosť v deň súdu, pretože aký je on, taký sme aj my v tomto svete. V láske nie je to strachu, ale dokonalá láska vyhania strach. Pretože príčinou strachu sú úzkosti pred trestom. A kto sa bojí, nie je dokonalý v láske. Nerozumie Božej láske, nežije v Božej láske, lebo sa ešte bojí trestu. Nie, ešte nespoznal to, ako ho Boh miluje, že Boh je za a nie proti nemu. My milujeme, lebo on prvý miloval nás. Keď niekto hovorí, milujem Boha a nenávidí brata, je luhár, klamár, lebo kto nemiluje brata, ktorého videl, ako môže milovať Boha, ktorého nevidel. A toto je prikázanie, ktoré máme od Neho, aby ten, kto miluje Boha, miloval aj brata. Amen. Takže keď hovoríme na tému chodenia v láske, určite odporúčam prvý list Jánov, druhý, tretí, Janové listy a určite 13. kapitolu Korintianom. Hej. A, a viete, ako som povedal, že Biblia vyučuje v mnohých veciach. Toto som prečítal a k tým rôznym slovám sa budeme vrácať. Hej. Mohli by sme i slovo po slove vykladať to, ale budeme sa k tomuto textu vrácať. A doma si ho prečítajte, rozímajte nad ním, nasajte to, uh, prakticky to uchopte do svojho života, ale uh, ideme, ideme ďalej. Je mnoho zaujímavých tém, praktických tém v Biblii, je mnoho príkazov, je mnoho uh, dôrazov, ale ako zvykneme povedať, není to v Biblii, uh, je to taká prúpovitka motivačných rečníkov, ale je to, podľa mňa, je v tom Božia múdrosť, je to, Uh, a to je to, že najdôležitejšie je, aby najdôležitejšie veci zostali najdôležitejšími. Otázka je, čo je najdôležitejšie? Uh, raz prišli za Ježišom, pýtali sa, ktoré je najväčšie prikázanie v zákone? Čo je, na čo treba dávať dôraz? Hej? A Ježiš veľmi jednoznačne odpovedal. Milovať budeš Boha, svojho pána, z celého srdca, z celej duše, z celej mysle, z celého srdca a svojho blížneho ako samého seba. Hej. Povedal, že toto je absolútny dôraz, na čo treba pozorovať. A, e, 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 je to aj v súvise s tým, čo píše Pavol v liste Rímanom. Hej. E, môžeme si to hneď prečítať. Rímanom, 13. kapitola. Od 8. verša. Nikomu nič nedlhujte. Hej, to je, to je <laughs> Len to, aby ste sa milovali. Lebo kto blížneho miluje, ten naplnil zákon. Veď prikázania nescudzoložíš, nezabiješ, nepokradneš, nevydaš krivého svedectva, nepožiadaš. A ak je vôbec nejaké iné ešte prikázanie, v tomto slove sú shrnuté. V akom slove? V tomto slove. Miluj svojho blížneho ako samého seba. Láska k blížnemu zle nerobí. Plnosťou zákona je teda láska. Pozri sa. E, naopak, pridaj, poriadne, aby ľudia videli do Biblie. Pridaj, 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 pridaj. Ešte pridaj. Neuber, pridaj. Tak, aspoň tak, dobre. Počas chvál si, si robíme také intimnejšie prostredie, ale teraz je dobre vidieť do Biblie. Vidíte dobre do Biblie? Na malé písmenká, no. Dobre. Takže, e, tu vidíme niečo kľúčové. Uh, pozri, v starej zmluve, kým ľudia neboli znovu zrodení, tak bolo veľa prikázaní, my, uh, ľudia poznajú väčšinou 10 božích prikázaní, hej, čo je, čo je taký výcuc, hej, všetkých prikázaní, viete, že uh, učiteľia zákona hovorili, že je hlavne, alebo hlavných 613 prikázaní v zákone, ale sú aj iné prikázania, ale takých, o ktorých sa hovorilo, je 613 prikázaní, uh, a, a teraz, pozri sa, my sme ľudia novej zmluvy, mnohé tých prikazaní vôbec nepoznáš. Dokonca Biblia hovorí, že my už nie sme pod zákonom Mojžišovým, ale sme pod milosťou. Hej. Čo teda, ale my sme ľudia bez zákona, sme bez zákony ľudia? Nie. Hej. Aj vyučujeme starú zmluvu, aj, aj vieme, kde Božích prikázaní, hej, poznáme, aj, aj, študujeme starú zmluvu, ale my už nie sme pod zákonom. V prvom rade nie sme spasení dodržiavaním zákona, Uh, spasení sme kvôli preliatej krvi baránka Božieho, spasení sme zadarmo z milosti kvôli vykupnej obeti Ježiša Krista. Každý, kto uverí, že Žiž je syn Boží, že zomrel za jeho hriechy, stal z mŕtvych, je spasený, dá sa pokrstiť, je spasený. Amen. Odovzda sa pánovi v krste. Stane sa učeníkom a tak ďalej. Ale uh, sme ľudia bez zákona? Bože slovo hovorí, že nie. Ale Zákon bol vpísaný do našho srdca, do našho ducha. Písmo hovorí, že láska Božia je rozliatá v našich srdciach skrze ducha svetého. Bol napísaný zákon, v starej zmluve na dosky zákona, na kamenné dosky, ale dnes není zákon napísaný do kamenných dosák, ani nie na kamenné srdce, ale tvoje srdce, tvoj duch sa znovu zrodil a, a, a Božie slovo hovorí, že do našho srdca bol vpísaný zákon, nie čiernidlom, ale duchom živého Boha. Boh vpísal do našho srdca jeden zákon a my v Novej zmluve máme jeden zákon, Jakub ho nazýva kráľovský zákon a to je, že milovať budeš svojho blížneho ako seba samého. To je zákon, o ktorom hovoril Ježiš, že je to zákon lásky. Ježiš to povedal, to si píše poznámky, Jan 13. kapitola 34-35, že nové prikázanie vám dávam. Nová zmluva, nové prikázanie. Uh, nové prikázanie vám dávam. Aby ste sa milovali navzájom. Tak ako som miloval ja vás, aby aj vy ste milovali jeden druhého. To je zaujímavé, lebo stará zmluva hovorila, že tak uh, miluj svojho bližného ako samého seba, ale nová zmluva ide ďalej a Ježiš hovorí, miluj svojho bližného tak ako ja som miloval teba. Milujte sa navzájom, milujte sa vo spolok, tak ako som miloval ja vás. A to je ešte väčšia láska. My budeme vidieť, ako miloval Ježiš teba mňa, že dal svoj život za teba, za mňa. Hľadal náš prospech, nie svoj prospech. Dal svoj život. Zomrel sebe samému. On skutočne zomrel. Vydal svoj život. Hej čiže podľa mňa to je ešte väčší prejav lásky, ako keď Možišov zákon hovoril, že miluj svojho blížneho ako seba samého. Hovorí, tak sa milujte navzájom, takou láskou, ako som ja miloval vás. A v praxi to znamená veľa vecí, hej. Apoštolovia, keď písali listy do rôznych církví, to rozmieňali na drobné a hovorili, je mnoho pravidiel, alebo ako to nazvať, princípov, ktoré vyučuje nová zmluva, ako fungovať v rodine, ako fungovať v medziludských vzťahoch, ako fungovať v církvi, ale všetko sú to princípy vychádzajúceho z jedného hlavného princípu, že chodenie v láske. Toto je zákon novej zmluvy, toto je, toto je princíp novej zmluvy, to je najvyššie prikázanie uh, milovať Boha a milovať svojho blížneho. A čo je zaujímavé že všetky prikázania Božie, o tom chcem povedať niečo, sú shrnuté v tomto jednom prikázaní, a to je zaujímavé. Hej. A tu sme čítali, že, že kto miluje Boha a kto miluje svojho blížneho, ten nesú s jeho manželkou, hej. ten ne, neukradne človeka, neukradne ho očesť a dobré meno, nebude ho ohovárať, nebude mu robiť zlé. Amen. Prečo? Lebo ho miluje. A teraz, pozri sa, ty keď miluješ svojho blížneho, keď sa rozhodneš chodiť v láske, myslíš to úprimne a odovzdáš sa tomu, budeš sa podávať životu v láske, e, tak, tak jedna vec je istá, že nebudeš hrešiť. Aj bez toho, že by si poznal 613 prikázaní. Vážne? E, a tam hovorí, že nepokradneš, nesúzoložíš a koľkokoľvek, ak je nejaké iné prikázanie akékoľvek iné prikázanie, ak chodíš v láske, ak zostávaš v Božej láske, tak proste budeš vždy vedieť, čo máš robiť. Amen. Vidíš, evanelium je jednoduché, chodenie s Bohom je jednoduché. Ty nemusíš poznať 613 zákazov, príkazov, odkazov, máš jeden príkaz. To je zaujímavé. Ježiš nedal doporučenie chodiť v láske, Ježiš dal príkaz chodiť v láske. Inými slovami, bratu, sestro, nemáš na výber, musíš ma milovať. Či sa ti to páči alebo nie. A ja ti radím, nech sa ti to páči, lebo budeš mať krajší život. Budeš robiť to, čo sa ti páči. Amen. Ja tiež nemám na výber, musím ťa milovať, príjmať ťa takého, aký si. Ale vieš, čo je úžasné, že my to nemusíme robiť, my to môžeme robiť, my to chceme robiť, lebo my sme sa narodili z Boha. Prvý list Diana, tri. 34, by som typol, a keď nie, tak nejaký iný hovorí, že my milujeme bratov, lebo sme prešli zo smrti do života. To, že začneš milovať Boha, že začneš milovať svojho bližného, to je jedno znamenie, že si naozaj znovu zrodený. Znovu zrodenie sa prejaví tak, že začneš milovať ľudí. Zrazu máš túžbu zachrániť ľudí od pekla. Zrazu máš túžbu kázať evangelium, lebo vieš, že peklo je skutočné, nebo je skutočné a to je najväčší prejav lásky voči bližnému, že mu povieš evangelium. To, že dáš na dobrého aniela, to, že dáš na charitu, to, že proste, tak dúfam, že dáš na, na dačný fond milosti, nie na dobrého aniela. <laughs> Lebo my robíme charitu vedenú duchom svetým, amen. Ale, ale akákoľvek charita, akákoľvek dobročinnosť, najväčšia dobročinnosť, najlepšia činnosť, ktorú môžeš urobiť, Prejaviť v nej najviac lásky je, že povieš človeku Evangelium, lebo to zachráni jeho dušu na veky. Amen. Nie je to väčšej lásky, ako keď povieš človeku Evangelium. Nie je to väčšej lásky, ako keď dušu položíš za bratov. A čo znamená dušu položiť za bratov? že žiješ prekazanie, Evangelia, odovzdáš svoj život Božej vôli, tak ako Ježiš povedal, môj pokrom je činiť mojho vôľu, môjho Otca v nebi, aj my sa odovzdávame, aby sme činili našim pokrom, aby bolo činiť jeho vôľu. To je skutočná láska k Bohu, lebo Ježiš povedal, kto mňa miluje, zachová moje prikázania. A moje prikázania nie sú ťažké. Keď miluješ Boha jeho prikázania nie sú ťažké. A nie sú ťažké preto, lebo my sme sa narodili z lásky. My sme sa narodili z Boha a našou prirodzenosťou je milovať svojho blížneho. Dobre, a teraz, niekedy máš blbé pocity voči nejakým ľuďom. Niekoho vidíš, otvára sa ti nožík vo vrecku, ako sa povie. Proste na niekoho si našla... Chcem povedať jednu vec, my sme stále v tele. Duch boh je proti telu, hovorí písmo, a telo proti duchu, oni sú si navzájom odporujúce, antagonistické, hej proste. Uh, a pokiaľ žijeme v tele, uh, aj Pavol hovorí, že bijem svoje telo do tváre, ukazňujem svoje telo, hej. Čiže chodiť v láske to neznamená, že keď si plný ducha svetého, že si sa narodil z lásky, že láska je rozliata v našom srdci, že tak to budeš cítiť, len ráno sa zobudíš a už cítiš lásku k Bohu, cítiš lásku uh, k manželke, k psovi, proste ideš, objímaš stromy, proste... Uh, T to nie, to by bolo pekné, to bude v nebi, hej? <laughs> ale, ale... Tam možno aj stromy by mu teba, nielen ty strom. <laughs> <laughs> a dobre, ezoteriky, uh, panteizmu, ale... Uh, uh, rozumiete, čo hovorím, že to není také v tomto zmysle automatické. Ale tvoj duch sa znovu zrodil a v tvojom duchu je láska. Že niekedy ľudia povedia, ale ja necítim lásku k Bohu. Ja necítim lásku k bližnemu. Jedno z najväčších tajomstiev, ktoré dnes poviem, láska nie je cit. To nie je také bezcitné. My nie sme z mramoru sochy. Ja, ja ti poviem jednu vec. Boh uzdravuje aj ľudské duše. Ľudské duše boli mnohokrát pošliapané a tá Božia láska, ktorá je v nás, proste by aj pretekala, ale duša človeka je pošliapaná. Človek sa mal narodiť do tohto sveta, do jednej rodiny, kde má otca, matku, do milovaného prostredia, milujúceho prostredia, ale proste rodičia boli porušení hriechom. Starí rodičia boli porušení hriechom. Hriech sa množil, plodil proste počas generácií a my sme prijali rôzne deformácie, pokrivenia, no nenarodili sme sa do čistej lásky. A samozrejme, vďaka Bohu, že môžeme vedieť, že proste rodičia nás milovali tak, ako vedeli a ako nevedeli, proste urobili pre nás to najlepšie, my sa snažíme na Ale poznáme tie deformácie, nechcem o tom hovoriť, ale čo chcem povedať, uh, nie je to taká automatika. Hej, čiže áno, láska, keď sa začne prelievať, vylievať, je v tom aj cit je to určitá zložka lásky, že prechádza láska aj cez tvoje city, hej, a cítiš nejakú náklonnosť. Ale ľudia si to niekedy milia, napríklad zamilovanosť a lásku, hej. Menia si napríklad chtič a lásku, alebo zamilovanosť a lásku. Zamilovanosť je dobrá, zamilovanosť je od Boha. Zamilovanosť medzi dvoch ľudí dá Boh. To je ten plameň od hospodina, o ktorom hovorí veľ pieseň. A je dobré, že dvaja ľudia je do manželstva takí, ktorí sa naozaj zamilujú. Musí tam byť iskra. To není tak, že tu sa postavte slobodní, dáme vás dokopy ako komunisti, zajtra urobíme hromadnú svadbu. Nie, tam musí preskočiť iskra, musí byť zamilovanosť. Samozrejme, bohabojný človek hľada, aby ten druhý bol bohabojný, aby tam bolo svedectvo Ducha Svetého, ale to je nie je téma, nejdem o tomto hovoriť. Len chcem povedať to, že uh, uh, je rozdiel medzi zamilovanosťou a láskou. Zamilovanosť môže vyprchať. Uh, napríklad je aj prirodzená láska v tomto svete, ale môže byť veľká láska a z večera na ráno môže byť veľká nenávisť. Uh, vyprchá. Niečo sa stane, niekto ti ublíži, manželka nie dokonala dokonalá, manžel je nie dokonalý, súrodenci nie do... bratské vzťahy nie sú dokonalé. Proste niekto ti ublíži a samozrejme v rodine, čím sú bližšie vzťahy, nikti tak neublíži ako manželka, nikti tak neublíži ako manžel, lebo tam by si to nečakal, nikti tak neublíži ako v církvi, lebo tam by si to nečakal, hej. Ale čo chcem povedať, uh, e, e, naklonosť prirodzená, citová, fyzická, proste to je pekné, ale to vie vyprchať. A ľudia niekedy povedia, zobudí sa, povie, príde na poradenstvo a povie, ja už nemilujem svoju manželku, ja už nemilujem svojho manžela. Proste niečo sa budeme trápiť, my už k sebe nič necítime, proste nechajme to tak, proste je to, je to čoraz horšie, proste. A ľudia sa tomu normálne podajú, aj veriaci, Normálne Pozrú sa úprimne do svojho srdca, úprimne a úprimne prídu na to, už tam nič necítim. Už nemám k nemu lásku. Pastor, čo mám robiť? To je to ešte dobre, keď sa tak opýta, čo máš robiť. Čím pokanie? Nie? Teda zmeň myslenie, hej, e, e, nemáš lásku, začni milovať. A to chcem povedať, láska je rozhodnutie. Láska sa vyjadruje slovami ako viera, rastie lastie, rastie vyznaním a... Láska je v skutku a opravdové. Láska je čin, láska je skutok, láska je rozhodnutie. Amen? Čiže keď sa jedného dňa zobudíš, alebo nejaký démon prilahne na tvoj emotívny život, na tvoje emócie, na tvoje city, no, prilahne ťa jeden démon na, na nejakom mieste tvojej duše a zrazu necítiš lásku. Hej? Ale tak dobre, tak odíde a budeš cítiť lásku. Ale dovtedy, kým necítiš, musíš ísť vierou, musíš ísť láskou, hej. Láska je, na, napríklad, dobre to môžem ukázať na odpustení, hej. Ľudia povedia, keď hovoríme o odpustení, ja nemám silu odpustiť, hej. Ja, ja nemám silu odpustiť. Ja som sa pokúšal, ja som, ja som odpúšťal a stále cítim horkosť, tvrdosť voči človeku, keď ho vidím, najradšej by som ho zahrdúsil, proste. Uh, pozri sa, uh, čo znamená, Odpustiť. Odpustiť znamená rozhodnutie, nie pocit, že ah, vidíš to, kto ti ublížila, a ah, radšej by si ho objal, urobil mu najlepšie, čo môžeš. Nie. E, môžeš mať na jeho nervy, môžeš, môžeš proste cítiť mu, môžeš proste... Ale rozhodneš sa, že nepomstím sa, nevrátim mu to, neoplatím zlým za zlé, e, nebudem ho ohovárať, nevrátim mu to sedemnásobne, ako sa patrí, uh, ale neuplatním oko za oko, zub za zub, hej, ale mh, starým bolo povedané pod starozmou, oko za oko, zub za zub, Boh je spravodlivý. Ale vám hovorím, milujte nielen svojich blížnych, milujte svojich nepriateľov. Tým, to, je, to je rozdiel od Božej lásky, od, od obyčajnej lásky, že ty vieš žehnať svojmu nepriateľovi, ty vieš hovoriť, o, k tomu ešte prídeme, že ešte aj svojho nepriateľa miluješ. Hej? Uh, uh, takže čo je napríklad odpustenie? Odpustenie je rozhodnutie, neubližím tomu človeku, nepomstím sa, nebudem o ňom zle hovoriť, naopak urobím mu niečo dobré, uh, niečo dobré, čo by som mohol dobre urobiť pre ňoho. Uh, hľadaš v duchu, ako mu prejaviť lásku a počúvaj, keď začneš jednať v láske, pocity sa tomu prispôsobia. Keď budeš vyznávať pred Bohom, páne, ja odpúšťam tomuto človeku, robím rozhodnutia mu zo srdca odpúšťam. Ľudia povedia, ale to nie je zo srdca, lebo ja necítim to, to je neúprimné. Toto je neúprimné, čo teraz robíš. To, čo je naozaj v tebe, ty si duch, znovu zrodený duch. Božia láska bola rozliata skrze Ducha Svätého v tvojom srdci. V tvojom srdci je láska potrebuješ to vierou prijať, potrebuješ to vierou uchopiť a toto je dobrá správa. Keď ju tam necítiš, dobrá správa je, aj keď ju tam necítiš, niečo není s tvojou dušou zatiaľ v poriadku s tvojimi emóciami, aj keď ju necítiš, je tam. A potrebuješ sa na základe toho rozhodnúť, začať konať a keď budeš konať v láske, aj tú lásku budeš cítiť. Keď budeš hovoriť lásku, konať v láske, aj budeš cítiť lásku. Amen. Uh, mnohí ľudia to je podobné. Povedia, ja neprežívam Božiu lásku, necítim Božiu lásku, ja som nikdy nepocitil Božiu lásku. Písmo hovorí, nie, že keď si spasený, začneš cítiť Božiu lásku. Čo sme čítali, Jan píše, že spoznal, že sme spoznali jeho lásku a že sme v ňu uverili a že v nej máme žiť a chodiť a konať v láske. To je, to je veľký rozdiel. Čiže písmo nehovorí, že teraz ako cítiš, že jak ťa Boh miluje, jak cítiš lásku k druhým. Čo ty cítiš, necítiš? Hm. Čo cítime, necítime? Vďaka Bohu, že už nie sme vláčení našimi žiadosťami, našimi pocitmi, že už nie sme otrokmi našich pocitov a v tom je aj síla zrodenia, že už nie si otrok svojich pocitov. Mnohí ľudia vo svete sú otrokmi svojich pocitov, svojich emócií, svojich žiadostí. My už nie sme otrokmi, my sme slobodní. My môžeme slobodne jednať na základe toho, čo je v našom duchu. A ako vieme, čo je v našom duchu, keď sa pozrieš na Ježiša, ako on žil, ako jednal, ako hovoril, ty ako nové stvorenie, kto sa pripojí k pánovi, je s ním jeden duch. Ty sa narodil z otca a si Boží syn, ako bol Ježiš a Ježišova prírodzenosť, prírodzenosť lásky je v tebe. Amen. Takže čo chcem povedať? Ľudia povedia, ja som nepocitil Božiu lásku. Ja tiež, keď som sa znovu zrodil a proste žil som v takom prostredí, a hovorili o Božej láske, ja si hovorím, ja neviem, o čom hovoria. Ako viem, o čom hovoria, ja som bol taký, proste áno, Boh tak miloval svet, že svoj narodeného syna dal. V tom som videl Božiu lásku, že Boh dal za mňa svojho syna, vedel som, Boh ma miluje, kesenem sypem. Čo riešia? Ale samozrejme, som rád, že Boh poslal Svetého Ducha a cez Svetého Ducha môžeme zažiť Božie potešenie, Božiu lásku, ale ako som ju zažil? Začal som zostávať v Jeho láske ako vierou. Postavil som sa do Božej prítomnosti a tak som začal svoj deň, že Otče, ďakujem Ti, že ma miluješ. Ďakujem Ti, že, že nie si proti mňa, ale že si za mňa. Viem, že ma miluješ, lebo si dal za mňa svojho syna. Ja som uveril v Tvoju lásku, lebo písmo hovorí, že ma miluješ tak, ako miluješ Ježiša. Kde to je napísané? Ján 17, 23. Že, že tak otec teba miluje, ako Ježíša miluje. A dokonca môžeme povedať, nie že viac ťa miluje, ale on dal svojho syna za teba, aby tebe bolo odpustené. Jaká to je láska. A keď nad týmto premýšľáš, a keď takto ďakuješ Bohu vo viere za otcovú lásku, ďakuješ proste, že Boh je za teba, není proti tebe, že otec ťa miluje a takto sa roznecuješ v Božej láske a ďakuješ Bohu, tak ako viera je spočutia, aj láska je spočutia. Povedz, láska raste význavaním. Potrebuješ občas povedať svojej manželke, že ju miluješ, manželka tebe, deťom to potrebuješ povedať. Amen. Láska rastie vyznávaním ja už nemám, už nemám takú lásku. No tak povedz, že ju miluješ. No veď, ale chápeš, to je môj problém, ja nemám tú lásku. No tak začni hovoriť lásku. Láska rastie vyznávaním. Láska je ako viera. Je zo srdca a rastie vyznávaním. Ne? Čiže stále dookola hovor každému, ako miluješ Ježiša, ako miluješ Boha, ako Boh miluje teba, ako miluješ svoju manželku, ako máte atmosféru nádhernú v rodine. Pastor, ale to nie je pravda. Keby si vedel proste, ja viem, že Božia láska je rozliatá v tvojom srdci skrze Svetého Ducha. Keď povieš, že ty nemáš lásku, poviem ti, buď, že si klamár, lebo Boh hovorí iné, alebo že sa znovu zroď, buď spasený. A keď si spasený, máš potom v sebe Božiu lásku. Ja nevrávim, že ju cítiš, ja práve to sa chcem snažiť ukázať, že chodiť v láske, treba chodiť vierou v láske. Že láska Božia je v tebe a ty potrebuješ začať chodiť v láske, či to cítiš alebo necítiš. Ale chodiš v láske. Odpustiť je rozhodnutie. Milovať ľudí je rozhodnutie. Amen. Uh, poďme povedať niekoľko charakteristík, veľmi čas rýchlo ide. No a fakt celé leto by sme o tom mohli rozprávať. Ale po, poďme povedať niekoľko zásadných vecí. Uh, aká je láska? Čo je láska? Povedali sme, že je rozhodnutie, že to nie je len pocit, ale aká je Bože láska, Agape? Poprvé povedali sme, že láska dáva. Boh tak miloval svet, že dal. Láska nehľadá svoj vlastný prospech, ale prospech iných. Hej? Jaké to je manželstvo, aký to je vzťah, jaké to je bratská atmosféra, bratská láska, keď ľudia hľadajú, ako urobiť tomu druhému dobre. To je recept na šťastné manželstvo. Amen. Že hľadáš, ako tomu druhému urobiť dobre. Uh, písmo hovorí, napríklad o bratských vzťahoch, že hľadajte, čo prospeje inému, niečo prospeje tebe. To je zajímavé, To je láska. My nemusíme tu veľké támstva povedať. Toto sú jednoduché veci. Ale preto sa musíš rozhodnúť žiť. Keď sa rozhodnú ľudia chodiť v láske, budú mať nebo na zemi. Keď opovrhnú Božou rado, budú mať peklo na zemi. Ale keby si vedel, aký on je, aká ona, akí to ľudia v cirkvi sú, jasné, že mám peklo na zemi. Keby si zostával v Božej láske, ak by si chodil v Božej láske, máš nebo na zemi. Aj keď ťa druh nenavidia, môžeš mať nebo na zemi, lebo zostávaš v Božej láske. Láska je rozhodnutie. A ja sa rozhodujem chodiť v láske. To je veľmi jednoduché. Pomáhaš druhým ľuďom, robíš im dobre, si k nim nežný, si k nim milý, si k nim dobrý. Čítaj, aká je Božia láska. Hymna lásky Korintianom. Hej, 13. kapitola. Láska je trpezlivá. Láska nikdy neprestane. Láska je dobrotivá. Láska je nežná. Láska proste sa nevypína, nenadýma sa nepočíta chyby druhých, nevyratúva chyby, nerobí zle druhému, raduje sa s pravdou, súhlasí s pravdou, nezávidí láska, dopraje druhému, robí dobre druhému. Ja by ste mal krajší život, keby ste mali krajší život, keby ste si dobre robili. Nemáš na výber. Pán ti prikázal, to je prikázanie chodiť v láske. To je prikázanie uprednostniť toho druhého. A čo? To ťa urobí šťastným. Lebo blahoslavenejšie je dávať ako brať. Ľudia, si myslia, ľudia vo svete si myslia, že to ťa urobí šťastným, že príjmaš, že berieš. A dobre, keď príjmaš dary, keď, keď príjmaš lásku, keď príjmaš, tak si šťastný, nie? Či? Jasné, že? Ale písmo hovorí, že ešte väčšie šťastie od toho. Že to ťa urobí šťastným, keď dávaš keď urobíš druhých ľudí šťastnými, keď dávaš, neverím. To Boh to hovorí vo svojom slove. Povedz, verím pánovi. A to vidíš aj vo svete, aj ľudia, ale možno aj niektorí, ktorí nie sú spasení. Keď sú ľudia filantropi, keď, keď, sú dobrí k druhým ľuďom, pomáhajú druhým ľuďom, sú šťastnejší. Keď žijú pre niečo, pre druhých ľudí, ich, ich, život má zmysel, ale to sa len tak nejak pretlka životom, len ide, co týden den dal, co týden den vzal tak proste je úplne iné, keď, keď, keď žiješ s cieľom. A cieľ tvojho života je láska k Bohu a láska k bližnému. Ako sa posvetíš ráno? Tak, že povieš, že sa rozhodujem chodiť v láske. Ja ti ďakujem, Otče, že je možné chodiť v láske, lebo láska bola rozliatá skrze tvojho ducha. Ja môžem každému odpustiť. Ja tomuto sa rozhodujem odpustiť. Odpušťam mu. A či to cítiš, či to necítiš, ak budeš hovoriť, ja mu odpúšťam. Ak budeš Bohu ďakovať, že je v tebe sila odpustiť, tak zrazu prídeš na to jedného dňa, že Boh uzdravil tvoje srdce, uzdravil tvoje city, lebo Ježiš prišiel, on bol pomazaný okrem iných vecí, aby otvoril žaláre, aby uzdravil tých, ktorí sú skrušeného srdca. Skrušené srdce je uzdravené tým, že človek spozná Božiu lásku. A potom ju dáva ďalej. A nech vám poviem ešte najväčšie tajomstvo, ktoré vám povedať ktoré nechcem minúť, tak teraz, aby som ho nezabol, vám ho poviem. Skúsim sa vás spýtať. To sú tie pastorské ťažké otázky. Aké je najväčšie prikázanie? No, to dal, to dal Ježiš takú odpoveď, na prelome starého a novej zmluvy v tej dobe, v ktorej žil a áno, áno, milovať Boha a milovať svojho bližného. Ale ja vám poviem ešte niečo prvšie pred tým, bez čoho toto ani nevieš uplatniť a aplikovať. Ešte niečo prednejšie, prvne že áno povieš, že ja sa rozhodujem milovať Boha a ja sa rozhodujem milovať svojho bližného. Ešte jedna vec. A Ježiš hovorí, že zostaňte v mojej láske. My milujeme, lebo On promiloval nás. Len ten človek dokáže milovať Božou láskou, ktorý najprv prijal Božú lásku, ktorý príjma Božú lásku, ktorý uveril v Božú lásku. A keď chceš vedieť, aké je najväčšie prikázanie pre teba, je, že užívaj si Božú lásku. Že zostaňte v mojej láske. Ako aj zostávam v láske môjho otca. Lebo potom je to naboženstvo. Potom to sklzne do toho, potom e, Jan, hej, proste píše z Ostrova Patmos, zboru do Efezu, že proste ste borci. Borili ste sa s falošnými apoštolmi, rozoznali ste ich, neprijali ste ich, pracovali ste, namahali ste sa, proste ocenujem toto, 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 proste je to círke, wow, zbudovaná, dobrá, makali ste, pracovali ste, ale je jeden problém, že opustili ste svoju prvú lásku. A to, toto hrozí. Hej. Človek, človek, sa modlí za Izrael, za vládu, za prebudenie. Človek sa modlí, vedie duchovný boj, povezuje, zavezuje. Ne, nech som to zľahčovať, to sú všetko dôležité veci. Človek proste môže upadnúť do rutiny, že chodí do zboru, dáva desiatky, chváli pána, proste toto, toto, toto ale už to vzrušenie proste Pozri uh, sa, sú kresťania, ktorých vzrušuje chváliť pána. Je to vzrušujúce pre nich. Sú, sú šťastní, že prídu do zboru, že uctievajú pána. Vieš, my pastory sa občas pozrieme však. Si si všimula, tak pozrieme po ľuďoch. A normálne je to príjemné, keď pozrieš na bratov a sestry, ktorí milujú pána, ktorí uctievajú. Pff, proste je to niečo milé, že spolu uctievame pána. A potom na niektorých vidíš, že ako hovoril jeden brat, že chvál pána, nestoj ako socha v kostole. <laughs> no, uh, počúvaj, čo som ale tým povedať, uh, jedna z najväčších vecí a z najväčších tajomstiev, ako zostávať v láske, alebo ako chodiť v láske. Ty nemôžeš lásku dávať, kým ju nepríjmaš. A ja ťa chcem do toho povzbudiť, aby každé ráno prvú vec, ktorú robíš a sa začneš modliť, Zostavaj v láske. Napríklad Pavol sa modlí v Efežanom. My charizmatici poznáme modlibu Pavlovu v Efežanom v prvej kapitole, hej. Uh, aby Boh nám dal ducha mudrosti, zjavenia v poznávaní Boha, v poznávaní Božeho, aby sme vedeli, čo je to za nesmerné bohatstvo, čo je to za dedičstvo, ten duch, ktorý je v nás, ktorý skresil Krista z mŕtvych a toto to, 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 poznáte, hej, Efežanom prvá kapitola. Ale Efežanom tretia kapitola je ďalšia modliba a hovorí, a modlím sa, aby ste zmocnili na vnútornom človeku skrze svätého Ducha, aby Kristus v vierou zostával vo vašich a potom je, aby ste zakorenení a založení, alebo niekto preklad hovoria, naložení v Božej láske, založení v Božej láske, ponorení do Božej lásky, aby ste vystihli lásku Kristovu, že čo je to za hĺbka, výška, šírka, dĺžka. Inakšie niektorá spovedal, že čo je to za výška, hĺbka, šírka, dĺžka a povedal, že to je trojdimenzionálny kríž, že z ktorej strany na to pozrieš, vidíš kríž. Že to je láska Kristova. Ale tak to je. Netvrdím, že to je tak, aj to zaujímavé. Ale to nie je, že, že už vieš, že láska sa prejavila v kríži. Ale proste, že aby ste vedeli to vystihnúť svojim srdcom, svojim duchom, aby ste to vedeli prijať, aby ste to vedeli dať, to je Pavlova modlitba. A tak boli naplnení celou plnosťou Božou. Mnohí ľudia nevedia byť naplnení celou plnosťou Božou, mnohí ľudia nevedia prijať Božú prítomnosť, nevedia prijať prosperitu, zaopatrenie, nevedia prijať e, uzdravenie, lebo žijú pod odsudením, lebo si myslia, že nie sú hodní Božej lásky. Proste to najdôležitejšie je vedieť, že máš Otca v nebi, ktorý ťa miluje, že Otec je dobrý k tebe, že On ťa neodsudzuje, že aj keď urobíš zlé veci, aj keď padneš, on nečaká, kým padneš, aby si to zapísal, aby ťa odsúdil. On čaká, aby ťa pozvihol. Vedeli ste, že Boh má hobby? Prorok Jeremiáš píše, že On má záľubu. To je nie, záľuba, to sú hobby. Boh má hobby. Povedz, otec má, môj otec má hobby. Konička. Má záľubu v tom, aby ťa omilostil. Má záľubu v tom, aby odpúšťal. Má záľubu v tom, aby uzdravoval. Má záľubu v tom, aby ťa zaopatril, lebo je dobrý otec. A my, hoci sme zlí otcovia, to je také pozitívne význanie, ktoré dal Ježiš, že my, hoci sme zlí otcovia, to je relatívne, v porovnaní s nebeským otcom, inakže sme tí najlepší otcovia, akí chodia po tejto Ale v porovnaní s nebeským, hoci ste zlí otcovia, Poved, povedme povedzme toto pozitívne význanie. Hoci sme zlí otcovia. otcovia? Sestry sa nechytili, dobre. Tak, tak, dávame dobre dary svojim deťom. A teraz, keď dieťa je dobré, lúbiš ho. A keď sa dostane do problému, začne brať drogy, odíde z pánovej cesty, začneš ho nenavidieť začneš ho byť, začneš ho trápiť, o to viac pocítiš lásku k nemu. O to viac sa začneš za neho modliť. Nie? O to viac súcit sa v tebe otvorí. Nie si ako farizej, naboženský človek, že začne prúdiť z teba odsudzovanie. Láska neodsudzuje. Láska pozdvihuje. Amen. A keď sme už pri Božej láske, Božia láska vieš, ako odpúšťa? A my máme tak odpúšťať ako Boh. Vieš, ako odpúšťa? že už nepamätá na to, čo si urobil. A nie, že by bol senilný dedo, hej, že už od väčšnosti po väčšnosť ja už proste nepamätám si, čo si to urobil. Nepamätám si. nie ne v tom zmysle, ale písmo hovorí, že už nespomenie viac na tvoje hriechy. Aj ty, keď človeku odpustíš, už nespomínaj viac na jeho hriechy. Nehovor o hriechoch druhých ľudí. Láska neohovára, láska neklebetí, láska nehovorí zle o druhých ľuďoch. A keď je to pravda, Nehovorí zle, znamená nehovorí zle, keď je to pravda. V mnohom sa prehrešujeme, hovorí písmo. A v tomto sa si potrebujeme posvetiť, bratia. Amen. Ja sa rozhodujem v tejto oblasti posvetiť. Pozri sa, zas všetko, každú pravdu môžeš prehnať do extrému. Pozri sa, ja som pastor, niekedy rozprávam s ľuďmi, hej, a poviem vám jednu vec. Takto, vieš, čo je ohováranie? Keď hovoríš zle o druhých ľuďoch, ale nie si súčasťou problému, ani ten problém neriešiš keď problém riešiš, alebo si súčasťou toho problému, nie je zlé. Hej? Niekedy ľudia prídu a povedia, pastor, potrebujem sa poradiť toto, toto. To. Ak sa to týka, môžeš to otvoriť, ale tiež si daj pozor, ako hovoríš o druhých ľuďoch. Láska neočierňuje druhých ľudí, láska neklebetí. Ale keď si súčasťou problému, musíš to otvoriť. Ale písmo hovorí, ak máš s niekým problém, spor, chod za ním, vyrieš to s ním, medzi štyrma očami, ak je možné, keď nie, tak potom a tak ďalej. Ale nehovor o druhých ľuďoch, nehovor zle o druhých ľuďoch. Jednu z najhorších vecí, čo môžeš pošpiniť, je tak ľahké pošpiniť čest človeka. Prečo by si mal hovoriť o griechoch, o pádoch druhých ľudí? Čo podľa ležíš? Jedno úžasné pravidlo. Čo nechcete, aby vám robili ľudia, to nerobte ani vy. Alebo čo chcete, aby vám robili, to robte. No ja vám poviem, ja keď padnem do hriechu, ja som, aby si to nikto nedozvedel, vyznám to Bohu a som rád, že som rád. Neviem, ako ste vy. Či vy tak, máte také nutkanie, že radi by ste to vyznali pred všetkými, povedali to, pokorili sa. Veď ale prečo by si mal počierňovať niečiu mysel? Pošpiňovať. Si predstav, že potom stále, keď o niekom niečo zle povieš a ten druhý človek stále, keď ho stretne, už myslí na tú vec, čo urobil. To je hrozné. A ja nechcem, aby toto mne sa stalo. Keď už človek tak blbne, že tak reši, že už to aj ostatní vidia, no tak už, už, už je to také, že už... Dobre, no. Koľkokrát Ty si nespom... proste ty, koľko diabol trápi ľudí teba alebo ľudí, že ti pripomína hriechy staré. A teraz si predstav, že ešte e, e, hriechy druhých máš. Jednou vec je by som nechcel byť katolícky farár. Že by som stále počúval o hriechoch druhých ľudí. To je hrozné zamestnanie. A ešte keď sú takí normálni katolíci, hej, že povedia, že čo ja viem, pil som 5 kal, nie 3 a malo som bol vďačný a malo som sa odruženec. Ale si predstav, že ti začne hovoriť, hej, naozaj hriechy. Pošpiňovať a počierňovať. To je hrozné. No dobre. Ďaká pánovi. No čo hovorím? že dobre je chodiť v láske a že to je jediná cesta. Chodenia v duchu je chodenie v láske. Amen. No ale vrátim sa späť k tomu, o čom hovorím. Je, počúvaj, že ráno, keď staneš, nasytiš sa Božou láskou, lebo my milujeme, toto je základný princíp, lebo on primiloval nás. My preto dokážeme milovať, lebo my sme milovaní. Človek, ktorý žije pod odsudením, človek, ktorý nepozná Božiu lásku ani nevie dať druhým ľuďom Božiu lásku. Človek, ktorý nie je dotknutý Bohom a nezažil vo svojom živote Božiu dobrotu, nevie byť dobrý k druhým ľuďom. A to, čo nás priviedlo k pokaniu, je Božia dobrota. Amen. A ja som šťastný naopak, že sme letnično-charizmatickí kresťania. Jaké to je úžasné, že keď sa niekedy vyleje Duch Svätý počas chvál, počas uctievania, alebo keď sa kladú ruky, alebo len proste zostupí Duch Svätý a príde zrazu atmosféra neba. A ty naozaj zažiješ, zakusíš Božú lásku. My nemám byť závislí na tom, hej, ale na tom prežívaní, na tom zakusení, ale vďaka Bohu, že my sme zakusili mnohokrát Božú lásku. A je rozliata v našom srdci. A vďaka Bohu, že niekedy to aj cítime. Ja keď hovoríme, že chodíme vierou, že nepotrebujeme cítiť Božiu lásku, ale chceme cítiť Božiu lásku, chceme byť milovaní. Je to jedna zo základných, najzákladnejších ľudských potrieb byť milovaní. Amen? Je, je to základná úloha rodičov, aby tie deti boli milované, aby pocítili lásku. Aby mali lásku agape, bezpodmenečnú lásku, aby vedeli, že rodičia ich milujú. A zasa to vieš zahnať do extrému, lebo láska není len to, že proste napríklad... Súčasťou lásky je aj výchova. Súčasťou lásky je hovorenie si pravdy. Hej. Láska nie je to, není taká humanistická láska, hej, taká bezbreha láska, že proste... Ale jasné, že milujeme všetkých ľudí. Jasné. Jasné, Zuzkánička, jasné, že vás zosobašíme. Proste veď my vás milujeme, nebudeme vám brániť. Rozumieš? Miluj, Boha a miluj svojho blížneho. Keď miluješ Boha, ctiž jeho slovo, ctiž jeho prikázania. Amen. Proste láska k Bohu je najprv potom je láska k človeku. To je nie je láska. To nie je láska. A naopak, ja si to dovolím povedať, lebo veľa hovoríme o tom, že máme milovať napríklad aj ľudí, ktorí sú homosexuáli. Hej. Nemáme ich odsudzovať, máme sa k tým správať s úctou. Ale dneska je taký tlak v spoločnosti, že už len sa toho radšej nedotýkaj, lebo už len to, že vôbec delíš ľudí, že hovoríš, že to je niečo iné, že to není niečo proste e, s božím poriadkom, nie Homosexualita je hriech. Ale to neznamená, že Boh ich nemiluje. Práve, že Boh ich miluje, Boh im ponúka pomocnú ruku. A zase niektorí z toho robia taký hriech, ako by to bol proste... Euh, euh, sexuálna nečistota heterosexuálu je taká istá zlá a hriešná ako homosexuálu. Hej. Ale čo je dôležité? Že my povieme pravdu, my povieme pravdu o modlárstve. To není bezbreha láska, bezbrý ekumenizmus, že proste ty teraz nepovieš, že modlárstvo je hriech, že euh, uctievanie Márie je hriech že je to modloslužba, že klanjanie sa pred sochami je modloslužba. A ty nemáš rád katolíkov. Nie. Láska súhlasí s pravdou. Ty miluješ ľudí a preto hovoríš pravdu v láske. Ale daj si pozor, aby si hovoril pravdu v láske. Hej. Ako by jednala láska? Ako jedna láska. Človek, ktorý chodí v láske, rozmýšľa, keď toto poviem, keď toto urobím, čo to urobí s tým človekom? Človek, ktorý nemá lásku, jeho nezaujíma, čo to urobí s druhým človekom. Srdce človeka je veľmi krehké. Človek je veľmi krehká nádoba. Veľmi ľahko vieš zraniť srdce človeka. Veľmi vieš zničiť ľahko život človeka, keď nechodíš v láske. Božia vôľa je, aby sme chodili v láske. To je najväčšie prikázanie. A láska bližnému zle neurobi. Keď chodíš v láske, neublížiš nikomu. Keď miluješ ľudí, neublížiš im. Neboj sa chodiť v láske. Ale pamätaj, že láska súhlasí s pravdou. Napríklad. Pamätaj na to, že napríklad rodičovská, otcovská láska v sebe zahrňa aj výchovu. Lebo každá téma sa dá zahnať do extrému. Hej? Napríklad hovoríme o tom, že dobrým premáhaj zle. Napríklad niekto ťa hovára, niekto je protivník tebe, niekto... Tak namiesto toho, aby si mu odplatil zlým za zle... Oko za oko, zub za zub. Čo oko za oko? Dva oky za jedno oko. Ja ti dám oko, nech si zapamätá, že komu stúpil na nohu. Už to viac neurobiš môj. Spoznáš, s kým si sa zrazil. Nie. Neodplacajte sa zlým za zlé, ale dobrým premáhaj zlé. Dobrým premáhaj zlé. Ja, kresťania všetci. Amen. Pastor. Amen. Ale počúvaj teraz, zober si manželský život. Zober si kresťania medzi sebou. Manželia medzi sebou kresťansky sa nerozprávajú tri dni. Čo hovorí písmo? Že nech slnko nezapadá nad tvojim hnevom. Ja viem, ty, ty stojíš vo viere na prvej časti, že hnevajte sa. Ja poslúcham pána. To Satan robí, že vytrháva verše z kontextu. Hnevajte sa, ale nehrešte. Ale čo tých ďalších 20 veršov, ktoré hovoria, že nehnevajte sa, nebuďte k sebe prikry. Nehnevajte sa, je veľakrát napísané. Ale tu je napísané na jednom meste, hnevajte sa, a každý stojí vo viere, že hnevajte sa. Ale čo tým hovorí písmo? Hnevajte sa, takže nehrešite. Tým písmo hovorí, že nie si z mramoru, nie si socha, máš v sebe city. Naštve ťa niekto, nahnevaš sa. Proste my nie sme takí, ako že... U nás napätie nebolo v domácnosti nikdy. Žiaden konflikt. Never tomu. To neexistuje nech je láska akákoľvek, kým sme tu na Zemi, je konflikt, je napätie. To, že mi niekto tvrdí, že sa nepohádal, môžem mu veriť. Lebo to, čo znamená hadať sa, môže mať každý rôzne zadefinované, hej. Ale niekto, pokiaľ UFO nebolo, lietajúci tanier, tak to nebola hádka. hej. <laughs> ale, ale, lietajúci tanier, no. Takže, e ale čo chcem povedať, Hnevajte sa, ale nehrešte. Nech slnko nezapadne nad vašim hnevom. Podľa mňa to je hrozné, keď manželia sa dokážu nerozprávať. To je brutálny hriech. Bratia, sestry, súrodenci doma, keď sa hnevate. Dobre, môžete sa pohnevať, môžete si skočiť do vlasov, hej, ale proste trvať na tom, že na teba sa hnevám a že ja, dobre, ja docelím to, čo chcem tým, že ťa budem manipulovať, že sa budem hnevať, že budem trucovať. Láska netrucuje. Láska nerobí zle bližnému tínedžeri, mládežníci, bratia, sestry navzájom, v církvi, v rodine, manželia, manželky. Ja som ti povedal, že nemáš právo sa hnevať. Nesmieš sa hnevať. Ježiš ti dal jedno jediné prikázanie. Milovať svojho bližného. Dobre hovorím. A keď si už srešil, aj keď si brutálne srešil, tak príjmi odpustenie, postav sa znova a stoj ďalej. Vo viere stoj ďalej, v láske. Amen. A to je obrovská bezbožnosť, keď, keď ľudia zostávajú pohadaní. To je obrovská bezbožnosť, keď, keď ľudia zostávajú v napätí. A, a, keď niekto ešte príde zmieriť sa, príde ťa pýtať o odpustenie, pokorí sa, hej, podati ti ruku a proste, Sorry, ako. A vieš čo robiť pekne, kresťansky všetko a neviem ako, ale proste láska hľadá zmierenie. Láska hľadá odpustenie. Láska hľadá dobre pre toho druhého. Láska hľadá ako pomoc tomu druhému. Láska hľadá ako neubližiť tomu druhému. A tajomstvo, ktoré dnes hovoríme, je, že najprv ty sa musíš cítiť láskou. Ty potrebuješ poznať, že tvoj nebeský otec je dobrý k tebe, že ťa miluje a ľahko príjmeš uzdravenie. Ľudia ťažko príjmajú uzdravenie za opatrenie, lebo ach, vedia, že ako zlyhali, vedia, ako ubližili. Ty musíš byť normálne drzý v milosti a drzý vo viere. A Bohu sa to páči. Normálne na drzovku, akokoľvek si zlyhal, akokoľvek si padol, tvoj pad mohol byť brutálny. Tvoj pad... Vieš, ľudia, katolíci sa niekedy bičovali v stredoveku. Na Filipinách hrozne dneska sa ukrižovajú ľudia a tak ďalej. Ale protestanti sa byčujú vyčitkami svedomia, nie byčmi reálnymi. A myslia si, že tým zaplatenia, že za dosť učenia svojim, to je aké pohanstvo. Ježiš zaplatil cenu. On ti odpustil, aby ty si nemusel trpieť. A čo chcem povedať, vieš, čo sa Bohu páči? Tá taká zdravá drzosť, že... Lebo Bohu sa páči, že musíš veriť, že Boh je a že odplatiteľom tých, ktorí hľadajú. Bohu sa páčiš ako vierou. A čo je viera? Viera je, že veríš, že Boh ti odpustil. Viera je, že veríš, že Ježiš bol potrestaný, že ty nebudeš potrestaný. Veríš, že on ťa miluje. Napriek tvojim zlyhaniam, napriek tvojim pádom. A chce to určitú drzosť. Chápeš, čo myslím tou drzosťou? Ja nevrám, že máš byť arrogantný, drzý, ale je to také že normálne človek má také, že sa cíti trápne voči človeku, ktorému ublížil. Že sa cíti trápne voči Bohu, ktorému ublížil. A Boh, Bohu sa páči, keď ty sa necítiš trápne, lebo vie, Bohu sa páči, keď vie, že si syn, že si milovaný. Ja netvrdím, že nemám mať Božiu bázeň, ja netvrdím, že nám nemá byť ľúto, keď sa rešime. Ale ty potrebuješ vedieť, že Božia láska, Božie odpustenie je vždy väčšie ako tvoj hriech. Že uzdravujúca sila je vždy silnejšia než akákoľvek choroba. Že svetlo je vždy, svetlo vždy premôže temnotu. Všimol si si? A to je asi posledné zjavenie, ktoré hodnou. Svetlo vždy premôže temnotu. Všimol si si? Zapališ svetlo a zrazu pff, veľké pretlačanie, hej svetlo dopredu, svetlo dozadu, tak postupne, veľký krík, veľké proste, nie, zapneš svetlo, svetlo vytlačí tmu. Prečo? Lebo svetlo vyťazí nad tmou. Uzdravenie je silnejšie ako choroba. Odpustenie je takto silnejšie ako tvoj hriech. Božie milosrdenstvo premáha súd. Vspomeň si na toto podobenstvo o svetle. Uzdravenie je tak silnejšie. Preto je to tak jednoduché. Proste. Pf, v mene Ježiš. Pf, v mene Ježiš. A je to. Je to ľahké. A keď vieš, že Boh ťa miluje, že Boh ťa nie, že chce uzdraviť, že on už zaplatil za uzdravenie, už je to tu, už On to musíš prijať. Puff, príjmeš to, haleluja. A nič sa nestalo. Ja len tak... To je problém. Príjmeš to a povieš Oči, ja ti ďakujem, že si ma uzdravil. Oči, ja ti ďakujem, že si uzdravil moje dieťa. Odčati ja ďakujem, že si uzdravil. A stojíš vo vere a ďakuješ Bohu. Či niečo vidíš, nevidíš, cítiš, necítiš. A takisto je to z lásku, ako je to s Amen. Vieš, že Boh ťa miluje, či to cítiš alebo necítiš. Chodíš v láske, miluješ svojho bližného, či to cítiš alebo necítiš. A to som sa povedal, to není neúprimné, keď povieš, že ja necítim, ja cítim takú horkosť v človeku a to je duša, ale tvoj duch, v tvojom duchu je láska, ty miluješ toho človeka, ale ja necítim, že to milujem, ale ja neviem, že to cítiš. Ja ti hovorím, že Bože slovo ti oznamuje a máš, a to je chodenie v duchu, ty nevieš cítiť, čo je v tvojom duchu, ty cítiš dušu, to, čo cítiš, je duša. Ale to, kto si ty, je duch. A ty nevieš, čo sa deje v tvojom duchu, keby si nemal zjavenie o tom, kto si v duchu. Chápeš, čo som teraz povedal? To je veľká vec. A v duchu si láska, v duchu si pokoj, v duchu je radosť. A keď ty začneš vo viere chodiť to, čo ti Biblia hovorí, že si v duchu, to sa stane realitou. Toto, čo cítiš, je len duša. A vďaka Bohu, keď začneš chodiť v duchu a duch pohltiť tvoju dušu, tak láska pohltí tvoju dušu. Ale pokiaľ láska nepohltila tvoju dušu, tak sa podávaš v láske, chodíš v láske, či to cítiš, alebo necítiš. Nie si otrok svojich pocitov. Dobre, čiže idete na tábor, niektorý idete slúžiť. Ako poslúžiš na tábor najlepšie? Miluj. Hľadaj, kde môžeš pomôcť, hľadaj, čo môžeš urobiť dobre. V manželstve hľadaj, čo môžeš urobiť dobre. Koľko máte hodín? Halelúja. Dobre, priatelia, jednu vec som chcel. Povzbudiť vás, uvedomuj si Božú lásku, príjmaj Božú lásku, dávaj Božú lásku. Je to jediné prikázanie, ktoré máme. Užívať si Božú lásku a dávať Božú lásku. Neskomplikuj to. Neskomplikuj to. Je to jednoduché. Halelúja. A nemusíš to vypotiť zo seba. Božia láska bola rozliata v tvojom srdci. Amen. Halelúja.